Kto chce vedieť, ako sa hľadá poklad? Vy zrejme neviete, čo je to obchod. Dnes šťastie, zajtra smola. Dobre, tak namier na zajaca, tamtoho bieleho. Hrozný čin, ktorý sa pod touto strechou stal, rúha sa prírode aj bohov rozneval. A už viem, ako sa pomstím Falstaffovi. Je ti dosť ženino tvrdenie, že je to pre jej cnosť? Ďakujem ti, Bože, že som žiarlivý. No to je rozprávka. Milí diváci, dnes v našom cykle Herecké legendy privítame Leopolda Haverla. Hafi, ahoj. Ahoj. Hafi, ja som bol šokovaný, pretože si myslím, že si absolútny rekordman. V databáze Slovenskej televízie máš cez 1000 záznamov. Asi je veľmi ťažké si predstaviť, že koľko zo života človek strávil v týchto priestoroch. Dá sa to spočítať? Asi nie. Nie. Ja tu mám takýto noteštek, som si doniesol ako pomôcku, vieš, občas ten mozog vynechá. Tam si zapisujem sny, ale nie inscenácie. Tak hovoríš 1000, to som prekvapený. Lebo to je ako rozprávka 1001 noci. Ale v každej rozprávke je raz koniec. A túto sedím v kresle legendy. A sám som bol zvedavý, že ako ty vlastne začneš. Ja som mal hrozu, že začneš. Dobrý deň, pán Haverl, vítajte, legenda. Ja si neviem predstaviť divadle, keď sme sa prechádzali okolo šatníc. Alebo keď skúšame spolu. Budeme sa zdraviť. Dobrý deň, legenda. Dobrý deň, pán legenda. To je hrúza. Ja sa to zle cítim, vieš. Aj majster niekedy zapochybuje sám o sebe. Asi si mal obrovské šťastie, obrovské množstvo príležitostí. Tá tvoja cesta nebola taká, by som povedal, rýchla, ani jednoduchá. Ja som si vlastne zistil o tebe, že ty si napríklad bol v Trnavskom divadle. Pamätám si ťa. Dedinské divadlo, Trnavské divadlo, divadlo poézie. Ja som ťa videl recitovať Viona ako prvák. Ale chcem povedať, že už vtedy vlastne si bol ako zaujímavá televízna tvár. To znamená, že dá sa povedať, že si sa presadil ešte predtým, ako si sa stal členom Národného divadla. No ja do Národného divadla som prišiel v 68. roku. Áno. Takže už to je samo o sebe 40 rokov. Áno, áno. Ale mal som to šťastie. V 47. roku som chodil na Mešťanku, na Zachovu. A tam prišiel Ťapák, režisér Ťapák, Zachar, neviem, či Nosáľ, Terén. Áno, všetko prišli veľké školu, vlastne. Prišli na školu vyberať takých mládencov 10-ročných, 9-8, 10-ročných, do pásma Rok na dedine. To bolo v 47. Áno. Mňa vybrali a vtedy som sa dostal na dosky Národného divadla. Krásne. A to mal znamená, prvý že to bol text. Začiatok. Mal aj som text? Prvý text. Ujo, máte na pleci voš. Ak sa hneváte, aj na druhom máte. To som hovoril Zacharovi. A s nimi som bol aj na zájazde v Poľsku. To bol môj prvý veľký zájazd. V 54. som šiel do Dedinského divadla. Áno. To bolo zájazdové divadlo, to malo 5 súborov, jeden Áno. z nich bol maďarský. Dá sa povedať aj tak, že trošku k Národnému divadlu ti pomohla už aj televízia? Pretože vlastne dá sa povedať, že na Trnavského herca a potom vlastne ako... K Národnému divadlu mi pomohla televízia. Televízia však. A hlavne to, že v tom čase všetci tí veľkí hráči Národného divadla, včetne pána Gregora, ktorý bol aj šéfom Národného áno, divadla, áno. Vlastne tam ma spoznali v televízii a tam som im padol do oka. A angažoval ma pán Gregor, áno. Martin, a my sme boli, dá sa povedať, bol som mu veľmi vďačný za to, že ma takto otcovsky prijal. Mňa budeš poučať, ty zelenáč, uvidíš, že ju nepreberie ani výstrel. A potom som mal to šťastie, že som robil s pánom režisérom Budským, ktorý ma na škole učil. Áno. A ja som vlastne zo školy vyšiel ako menej talentovaný herec. A však keď som skončil, som mal 17 rokov. Však to ešte nie je vyzretý človek a chlap už vôbec nie. Tak ja v podstate dnes je to vek maturanta. Ja som ešte mutoval.
Milaco Chodík povedal, Pane Bože, čo to s tým hlasom máš, aj záborský? Nehovoriac o tom, že som mal handicap, že v Karlovej Vsi sa takto vyprávialo, rozumieš, tam spisovný jazyk neexistoval. Áno. Ja keď som začal recitovať Detvana alebo Hviezdoslava, tak sa chytal záborský za hlavu, že čo to je za hatlaninu. Takže mne dlho trvalo, kým som sa naučil trocha rozprávať po slovensky a javiskovú reč. Ináč, v podstate bolo to obrovské šťastie, pretože v tom Národnom divadle vlastne tieto osobnosti Karolko Zachar, Bucký, pán Tibor Rakovský a tak, vlastne začali ako dosť výrazné televízne osobnosti, aj ako televízne osobnosti. Áno, áno. Ako divadelní režiséri prišli do televízie, Palo Haspra, dá sa povedať, že si sa stal pomaly a isto ich miláčikom, určite Karola Zachara, ja neviem, pokiaľ si pamätám, Zachara, Najducha, Buckého a tak ďalej. Čo sa je stalo? Počuj, Gontran, to, čo robíš, nie je správne. Sľúbil som tvojej sestre, že sa o tom s tebou pozhováram. O čom? No, ako sa už niekoľko dní správaš. Ja? A ku komu? K tomu dievčaťu, ktoré opúšťaš. Myslíš? Áno, áno, myslím. A mám na to aj dôvody. Pozrime sa, aký si odrazu úzkostlivý. Pochop, tu nejde o pobehlicu, ale o slušné dievčatá. Prečo sa som nevyspal? By som ti nebol priateľom, povedal by som ti svoju mienku. A ja by som ti neostal nič dožný. Počkaj ty na nič, hodník. Teď. Ja sa ti raz pomstím. Nijakú som nenašiel. Ale pozri sa. Tu som dokúsaný. A tu? A tu? Vidíš? Staré hriechy ťa hryzú, nie ploštice. A koho tu tam máš vonku? Dievča. Dobrá. A už si ju? Ha? Ha? Ha, ty nemehlo. Mladé meso sa na rýchlom ohni pečie. Sýtele tlk. Pomôž mi stať. Doba, o ktorej sa bavíme, bola veľmi zvláštna, že Slovenská televízia vtedy vyrábala približne 1,5 inscenácie týždenne. Čo je fantastické, keď si to človek uvedomí. Naozaj to bolo obrovské množstvo inscenácií, lidram pre deti a mládež, zábava, televízne filmy. Musím ti povedať taký jeden vtip. Ako mladý študent som, neviem, hral som Cyranovi z Bergeraku. Vlastne stali sme pred DPOH a ty si bol na rohu s takou veľkou aktovkou ako blondiak a dlho si tam stál. A ten dobráčik povedal, hovorí, vieš, prečo Háfi tak dlho stojí na tom rohu s tou kabelou? Hovorí, neviem, lebo rozmýšľa, že na ktorú televíznu skúšku by mal ísť. O, Rúna! Našiel som. Aj čo som nehľadal. Robil si aj malé, aj veľké postavy. A mám taký dojem, že možno to je... aj rozdiel, keď to porovnám dnešnú dobu a predtým. Vychádzalo to asi z toho, že v divadle existoval súbor, síce boli protagonisti a tak ďalej, ale bol to kolektív. To znamená, že vlastne vždy ten kolektív hral, ja neviem, na toho jedného, mohol byť len jeden Hamlet, ale naozaj, že vlastne hral si aj menšie, aj stredné postavy. Napokon sa hovorí, že musia byť, sú len zlé a dobre zahrané postavy, ktoré oslovia alebo neoslovia. No, ako treba aj začať, vieš, na tej veľkej postave sa môžeš aj spáliť takedy a riadne. A keď urobíš dobre maličkú postavu, tak si ťa môžu všimnúť. Ale vieš, čo bolo u mňa zaujímavé, to sa nesťažujem, to iba konštatujem, že keď som prišiel do Bratislavy v 65. roku, teda z Trnavského divadla, keď Trnavské divadlo zrušili, najprv zrušili Dedinské divadlo, potom zrušili Trnavské divadlo. Vtedy bolo, najprv bolo zakladanie divadiel, potom bolo rušenie divadiel. Vtedy zrušili aj Spišskú Novú Ves. A keď zrušili Trnavské divadlo, tak som išiel do toho divadla poézie, ako si povedal. Tam som mal
veľkú postavu toho Francoa Villona. Ale ešte bolo zaujímavé, keďže som nebol ešte taký ani známy, ani populárny herec, ani dobrý herec ešte profesionálne, tak často sa stávalo, že režiséri, ktorí ma nepoznali, obsadili, ako sa vraví dnes, hviezdu. Áno. Do tej postavy. Potom zistili, že tá hviezda má veľa roboty, alebo že to nechce robiť, alebo že to nemôže robiť, alebo že by bolo lepšie, keby to robil niekto iný. A väčšinou som dostával po týchto hviezdách ponuky ja. Ja som bol ako druhý v poradí, náhradník. Trošku americký spôsob, no to, ani sme o tom nevedeli. Trošku som sedel ako náhradník a potom boli prekvapení. Dobre, že sme ťa obsadili. Keď už hovoríme, toto je veľmi zaujímavé, že áno, že vlastne... A že som sa dostal ako slepé kúra k zrnu, k tým postavám a vlastne som ich zvládol. A to mi s tým spôsobom pomohlo. Moja sestra a ten chlapec, veru krásny, bol jak rúža. Ako spolu vyrastali, čo sa stáva, keď sa družia deti rôznych pohlaví, veľmi blízko k sebe mali. Idioto, znesmejo. Pardon. Takže keď im bolo 16, dali svojej vášni prerásť, zvedaví, čo láska zmôže. Onedlho mojej sestre brucho narástlo jak hríbik v lese. A náš hriešnik podlo vzduchol. To sa môjho oca bál, že ho zničí bolesť ďal. Ja som Saskia a vy ste Rembrandt. Je to tak lepšie, nie? Dobre. Tak to hneď vyskúšame. Povedzte mi niečo. Niečo pekné. Saskia. Áno, Rembrandt. Povedzte mi ešte niečo o tom obraze pre cech lekárov. Prisávam, že sa to nikto nedozvie. Vy ste to pokazili. Nehnevajte sa, prosím, na mňa. Vy si neviete predstaviť, aká je tá správa pre mňa dôležitá. Nebojte sa, všetko sa dozviete. Keď už hovoríme o režiséroch, to nemôžem nespomenúť Beďa Bednárika. Áno. To by som bol strašne, dá sa povedať, nespravodlivý, pretože on ma dotiahol vlastne do ďalšej dimenzie muzikálov. Áno. Už na konci, skoro na sklonku svojho života som sa dostal k Gregovi Zorbovi v Nitrianskom divadle. A takže takto to bolo, vieš, s mojou kariérou. Nebolo to jednoduché. A vieš, ak veľmi dobre, ty ešte máš ďaleko, ešte kúsokček máš do legendy. Kúsokček. keď tu budeš sedieť na mojom mieste. A vieš, ako to je? Začínaš maličkými postavami a končíš maličkými postavami. Áno, toto je bohužiaľ údel. Ja si spomínam, veď mimochodom bol to môj pedagog a dovolím si tvrdiť, vynikajúci herec Andrej Bagár. Zažil som ho na sklonku života, v podstate už bol veľmi chorý a po operácii sa vrátil a hral prvého herca v Hamletovi, v opere. A keďže bol chorý a neslúžila mu už pamäť, tak vlastne počuli sme my jeho žiaci tú šepkárku až do posledného rádu. A on ešte bol... Ešte nepočul. Ale povedal úžasnú vec, hovorí, vidíš. No. Teraz už aj keď viem, už nevládzem. Trpezlivosť je najlepší prostriedok, aký človek dostal od Bohu, aby dokázal svoju vznešenosť. Týmito slovami sa obrátil na mecéna a na mňa. Nech to urobil ktokoľvek, za môj Rím bude pikať. Slza nezostane nezotretá, krv nepomstená. Slza nezostane nezotretá, krv nepomstená. Nie! Prosím, zbojník, svoju ženu, predaj posteľ aj halenu, všetko z domu popredávaj a semnice machvy mávaj.
sa nepominie a pochádza z takéhoto koreňa. Pochádza z takéhoto koreňa. Najprv bol starý Jašek a ten vám mal... Mám pekný zápes, tak čak. Jašek, ten vám mal v ručiskách takú silu, že keď raz stisol semiačko dubové, tak mu z ruky či chcel, alebo nechcel. A za amen strom. No, no, celý strom vyrástol. Treba povedať to, že si vždy na každej skúške, aspoň ja mám takú skúsenosť, bol nesmierne perfektne pripravený, že v podstate, aký to bol? Bol to asi dosť problém zvládať obrovské kvantum textu, veď ty si hral obrovský repertoár v Národnom divadle. V tom je rozdiel medzi, dá sa povedať, začiatkom kariéry a koncom kariéry. Keď som začínal, tak som si dal večer riadne do nosa, keď sme dorobili inscenáciu, však vieš, to boli veľké oslavy. Áno, vždy sme oslavovali. Na druhý deň som už robil, povedzme, ďalšiu. A to som si ešte predtým, ako som zaspal po tej opici, prečítal. Ráno som sa zobudil a som to vedel. Áno, áno. No a teraz, keď sa ráno zobudím po opici, už aj neviem, ako sa volám. To by už muselo každého zasiahnuť. Už sa to tak ľahko nenaučím. To sú obrovské kilá textu, keď si to človek zoberie. Ono je to ale tak, ale ten čas bol celkom iný. Aj mne plynul inak ten čas, aj tie inscenácie sa robili inak. Víš, to sa skúšalo mesiac, to sa aranžovalo. Presne tak, to sa že bola obrovská ako, príprava. To sa skúšalo ako divadlo. Tam si nemal žiadnu neistotu, že si prišiel, že čo budeme robiť. Tam boli kamery, tam všetko. A hlavne režiséri boli absolútne pripravení. Áno, vedeli všetko. Áno. Čo, kedy, odkiaľ, kam, kto s kým. Áno, to bolo strašne dôležité. No a skúšali sme to. Dneska sa, čo ja viem, čo to vyrábajú, neviem, ako sa to volá, sitcomy, lebo ako ideš tam, ideš hentam, to sa vyrába, za týždeň sa vyrobí, povedzme, 10, alebo za jeden deň sa vyrobia dva sitcomy. To robí sa strašne rýchlo. Čo mi to tu rozprávate, Sane? Aký ste to obchodník? My sme robili, nechcem povedať, že pomaly a kvalitne, ale robili sme, dá sa poctivo. A nehovoriac o tom, že nebola taká publicita tých inscenácií, ako bolo. To boli tie pondelky, tie sa čakali, v Čechách sa na to takisto tešili. Áno. Mali to radi, si nás za to vážili. Ale to sa vysielalo v pondelok, v útorok bola na dvojke, lebo v stredu bola na dvojke repríza a koniec. A koniec. Ešte chvíľočku. Trochu zmením svetlo. Ach, ženy. Teraz už chcem mať predovšetkým pokoj. Lebo či to chlap chce, alebo nie, ženy mu v každom prípade skomplikujú život. Buď sa ich nevie zbaviť, alebo nechce o ne prísť. Tak či tak si neporadím. Preto radšej spávam tu vedľa sám. Nemáte kde bývať? Vymeniť jeden malý byt za dva bolo takmer nemožné. A bývať s tou mojou bývalou sa už naozaj nedalo. Čo je medzi nami nestatočné? Že sa radi vidíme. Veď to chceme pred Bohom aj pred ľuďmi vyhlásiť. Aby nemohli klebetiť, zapcháme im ústa čím skôr. Spravíme svadbu bez ohlášok. O 3 týždne budeš po toľkých rokoch konečne mojou ženou. Ty si vlastne Bratislavčan, vlastne z Karlovej Vsi. Aké si mal nejaké kontakty s divadlom? Tak Karlova Ves už bola vtedy Bratislava, to neviem. To málo kto vie, to že málo... Karlova Ves to bola periféria Bratislavy. To bola periféria. To bolo vlastne už skoro Záhorie. Potom Lamač, Dubravka a Záhorie. Áno. To bola dedina. Predstav si, že ja som vlastne prvé Vinetúku a Verneovky čítal pri petrolejke a sviečke. My sme nemali elektriku až do 50. rokov. To je neuveriteľné. No, takže ja, dá sa povedať, ten základ som ťažko naberal, pretože ak sa teda dá hovoriť o chudobe, tak sa dá povedať, že my sme boli chudobní. To už iba v literatúre teraz sa dozvie, čo je chudoba. Ale teraz aj zasa ju vidieť. Ale teraz si predstav, že električka nechodila k nám. Nič, ja som chodil 4 roky do Mešťanky na Zochovú,
široký pešo. 6 kilometrov tam, 6 kilometrov nazad. Najradšej sme boli, keď bol sneh, to sme mohli ísť na lyžiach. Aj ja si nesťažujem. Pravda, že vyštudovať som už nemohol. Na to bolo v rodinnej pokladnici príliš málo peňazí skôr. Skôr naopak sa medlí. Karlova Ves to bola, i keď vinohradnická oblasť, výborné vínko, dobre zakáľačky. Áno. A tam som naberal, dá sa povedať, tú zemitosť toho herectva. A rád som hral aj tie postavy, ktoré mali riadne dlane. Musím povedať, keď už napríklad aj spomeniem legendu, tak spomeniem Ivana Rajniaka. Mali ste v sebe niečo, čo bolo pre mňa nesmierne zaujímavé, bytostné. Ty si študoval to ODK. Štátne konzervatórium. Štátne konzervatórium. Dvojročné bolo. Áno. Potom až bolo VŽMU. Áno. Kto ťa učil, alebo kto ťa ovplyvňoval tam? Na tom... Pedagoga nejakého si spomenieš? Z tých žijúcich je už iba pán Chudík. Pán Chudík. Učili ma Záborský, Valach, áno. Pántik. Možno preto treba o tých legendách hovoriť, že tuná bola vysoká úroveň. Ja som nedávno videl Obchod na korze Jožka Kronera. No, to je proste... Super legenda. Super legenda. A mám taký pocit, že ten poctivý prístup, tá poctivá práca urobila svoje. Ty si bol podľa mňa dvorný herec, ak to môžem tak povedať, Pala Hasporu. S tým si... To určite. Určite... porobil krásne veci. Nádherné, aj v divadle. Aj v divadle. Raskolníková, Zločin a trest. Aj v televízii. A v televízii som s ním robil obrovské postavy. Víš, ono to tak vzácne súvisí s tým, že Paľo Haspra prakticky písal na telo. Aj sebe. Áno. Aj na hercov. A keďže som s ním robil veľa divadelných predstavení, tak som robil aj v jeho televíznych inscenáciách. A súviselo sa to samozrejme aj s tým, že Soničku Valentovú mal za manželku a teda automaticky si bol aj Sonička tam hrala a ja som bol jej partner. Takže my sme boli taký trojlístok. Väčšinou, keď obsadil Soniu, tak obsadil aj mňa, alebo keď obsadil mňa, tak obsadil Soničku. A Haspra bol absolútny profesionál televízny. Ten mal tak všetko premyslené. Tie jeho zábery, to je ako Kristovo Božie oko. Každý je čistúčky. On nepustil záber, ktorý bol rozmazaný, ktorý nebol ostrý. Už aj preto, že Sonička musela byť pekná a chcela byť pekná. Meine Liebe! Rozveďme sa. Vy s mamičkou ostanete v Benátkach a ja s deťmi idem do Vasky. Deti sú moje. A vy si choďte, ak chcete. Choďte, ale bez peňazí. Tak si predajte kaštieľ vo Vaske. Možno niečo zostane, keď sa odrátajú vaše hypotéky. Hergo! Máte pravdu, madam. Predám. Predám a odchádzam. Všetky investície sa vám vrátia. Stonásobne. Myslíte? Určite. Zrejme máte pravdu. Viete, pán inžinier, my tu žijeme tak trocha za pecou. Preto treba poriadne otvoriť oči a nezatvárať ich pred tým, čo sa deje vo svete. Ešte. Nie to bude. Pokrok je pokrok. Iste. Ešte niečo, pán inžinier. Ako ste počuli, vrátil sa mi švagor z Paríža. A jeho finančná situácia, no, mierne povedané, nie je najlepšia, ale... Ty dlhé roky pracuješ v televízii. Ty si zažil aj vysielanie naživo? Mal som v živote asi aj šťastie. A to šťastie som mal v 56. roku, to začalo televízia vysielať vtedy. Ja som bol na vojenskej základnej službe, som bol v Bratislave narukovaný a vtedy som bol v Dedinskom divadle. Nikto o mne nevedel ako herec, iba zo pár hercov Národného divadla, tie staré legendy. A robili voľakú partizánsku záležitosť hore na Kamziku. Nejaká partizánska vec to bola, kde vypočúvali partizána a SS-áci a nemali toho partizána.
A volak, ktorý tam spomenul moje meno a vedel, že kde býva, tak prišiel po mňa v noci o 11:00, že teda, aby som prišiel, že potrebuje jedného partizána. Ja som o ničom nevedel, dostal som 50 korún honorár, to bol veľký peniaz, to boli 2 litre vína. Ale, a prišli po mňa, ma posadili do takého kresla podobného, ako je toto, to bolo na policajnej stanici, kde ma vypočúvali, Skovaj ma vypočúval. Ja som vôbec nevedel, čo sa jedná. To bolo naživo, to bolo tak rýchlo, že ma posadili a už to bolo vysielané. Skovaj prišiel ku mne, kde sú? Ako sú? Ja som povedal, neviem. Facka. Kde sú? Ako sú? Druhá facka. Koniec záberu. Koniec vysielania, teda môjho. To bol môj vstup do živého vysielania. Dve facky, ako partizán som bol. Nepoviem. No, takže takto začalo vysielanie. Som na to hrdý. V 56., keď túto televízia oslavovala výročie, tak som oslavovala ja tak vnútorne. A bolo to celkom... Tak to je úžasný zážitok. Veď napokon sa ti to potom vrátilo naozaj v počte tých krásnych rolí. Ty si pohral aj veľmi veľa historických postav, osobností. Veľa. No, veľa. Dostojevského. Goju. Balzaka. Balzaka. A nesmieme zabudnúť, Lenina som robil. Vieš, to je taká, je to história, však aj dneska niektoré veci ako sa nebudú vysielať, to sa už nebude vysielať, ale bolo to zaujímavé, vtedy sa hovorilo, Ježišmaria, otvorím konzervu a z toho vyskočí Lenin. Tak vieš, to boli také časy, že sa, ale robil som veľa historických postav a robil som ich rád, pretože boli veľmi zaujímavé, však taký Dostojevský, to je niečo úžasné. Alebo Rembrandt. Áno. Ale vieš, malo to strašnú nevýhodu, tieto historické postavy, pretože každý z nich bol väčšinou bradatý, zarastený. Ja som aj kvôli tomu si nechal potom už časom nechať naraz. Si sa nemusel lepiť. Stále som sa musel lepiť. A vieš, že u nás sú herci, ktorí nenávidia ten mastix. Tak to bolo čo príšerné. Ešte nalepiť áno, ale potom dať dolu, to je hrozné. A tie historické postavy boli zaujímavé, lebo som sa veľa dozvedel o tom. Tu si povedal, podľa mňa, čo sa týka herectva, veľmi zaujímavú jednu vec, a čo si povedal, vymyslieť. Naozaj, pretože vlastne je to vždy fikcia. To samozrejme človeka jednak vyčerpá, na druhej strane asi aj obohatí. Neviem, ako to je zaujímavé, že niekedy, keď robíš postavu, si v nej ponorený celý deň, celú noc, aj vo sne, tak koľko razy sa stane, že sa ti sníva o tej postave niečo, na čo si neprišiel, keď si bol v delom stave. Áno. Odrazu sa ti prisní nejaký detail, alebo nejaká vízia tej postavy a odrazu je to tu. Hafi, veľmi rád som sa s tebou porozprával. Chcem ti zaželať samozrejme predovšetkým veľa zdravia. A v podstate predovšetkým ešte síl, aby si niečo ešte urobil ako umelec, ako herec. Možno aj, aby sme sa my stretli, aby som si prihrial polievočku, keďže sme z jednej branže. Ďakujem ti pekne. Ďakujem aj ja. Neviem, či ďakujem tebe za pozvanie, alebo televízii, lebo stihli, že ešte žijem, že to ešte... že sa popodávali. To ešte všetko stihli, kým nám neodíde. Pripíme si na zdravičko.